ďalšom dieliku z duelu junior. Ahojte, opäť sa vidíme, opäť si zasúťažíme a pritom sa aj zabavíme. Teda, vy sa môžete doma viac zabávať, naši hráči tu budú viac súťažiť. Pripravení sú aj dnes dvaja mladí súťažiaci, ktorí sa pokúsia využiť to, čo sa doteraz naučili. Uvidíme, ako im to pôjde. Snaj perfektne! Začína sa duel junior. Aj dnes pôjdeme s našimi hráčmi pekne chronologicky, začneme prvým kolom, prepracujeme sa až k tretiemu a následne aj do knižnice. Chalani, čakajú vás v prvom kole. Prvé otázky, ich 10, ak ich zvládnete zodpovedať všetky za 70 sekúnd, je vaša táto kniha Vedomosti v kocke, no ale musíte to zvládnuť 100%. Poďme na to, začneme súťažiacim číslo 1. 10 otázok je tu. Každý magnet má okolo seba magnetické... Pole. Pole, však to je... Ako sa po anglicky povie most? Bridge. Správne. A bridge. Aký je maximálny možný počet hráčov pri tenise? Dvaja. Štyria. Štyria. Toto je, ale toto dobrý chytak, ja tiež dvaja, automaticky povieš dvaja a potom, že vlastne štyria. Toto je ale haňacká otázka. Tuja je strom ihličnatý alebo listnatý? Listnatý. Listnatý. Ihličnatý strom. Ja neznám. RTVS vysiela televíznu reláciu Milujem. Slovensko. Správne. Aký prívlastok má každý štvrtý rok v poradí, ktorý má o jeden deň viac? Prestupný. Áno. V ktorom štáte je mesto Ženeva? Ďalej. Ďalej je to Švajčiarsko. To som chcel povedať. Krv prúdi zo srdca tepnami alebo žilami? Tepnami. Je to správne. Ni, na, ty, iti. Čo nasleduje? Ičity. Áno. Ičity. Ja, tá pesnička. Koľko pravých uhlov má pravouhlý trojuholník? Jeden. Jeden je správna odpoveď a to bola teda posledná otázka pre teba. Máme pripravených samozrejme 10 otázok aj pre súťažiaceho číslo 2. Tvoj počet bodov je 210. Uvidíme, ako sa bude dariť tebe. Poďme na tvojich 10 otázok. V Paríži sa nachádza stavba Víťazný... Oblúk. Áno. Tam som bol. Môže medveď bežať rýchlejšie ako 40 km za hodinu? Môže. Áno. Áno, je to tak. V ktorej krajine sa zdraví pozdravom Buongiorno? Buongiorno? To je skoro ako bonjour, ale to nebude asi Francúzsko, teda či? Taliansko. Taliansko je správne. No. Ktorý oceán má väčšiu rozlohu, atlantický alebo tichý? Tichý. Tichý najväčší, to je polka zeme. Akú farbu má nevedza? Biela, modrá. Modrú. Modrá je správna. Krv obsahuje červené a biele? Krvinky, je jo, to ale to je pre školkárov. Ideš na knižku. Ako sa po anglicky povie lyžica? Spoon. Spún je správne. Ešte 3. Zariadenie na určenie polohy lietadla sa volá R. Radar. Radar. Aký geometrický tvar má štátna pečať Slovenskej republiky? Tvorec. Kruh. Kruh je správna odpoveď. Čo znamená slovo šérovať? Zdieľať. Je to tak. Zdieľať je správna odpoveď a to bola 10. správna odpoveď v tvojom prípade a teda Vedomosti v kocke sú tvoje. Nech sa páči. Ďakujem. Kto tu má knihu? Tvoj stav bodov je 300, súťažiaci číslo 1, 210, ale nebudeme si vás volať stále súťažiaci číslo 1 a súťažiaci číslo 2. Poďme si vás predstaviť, súťažiaci číslo 1 Martin a na druhej strane Daniel. Pozrime si aj vaše videovizitky, začneme tebou, Martin. Ahojte, volám sa Martin, mám 14 rokov a prihlásil som sa do duelu vďaka FIFA. Pozerám na jeho videa, povedal som si, že sa skúsim prihlásiť a uverím svoje vedomosti. Keď to nevyjde, tak sa zhovadím pred pár tisíc ľuďmi. To nie je pravda. To isté som povedal ja, keď som išiel do duelu. Toto je týpeček. Zatiaľ ti to ide dobre, pozri sa, 210 bodov už máš na svojom konte. Pozeráš teda fifkové videá, ktoré sa ti páči najviac. Teraz ho poďme trošku poštekliť mu ego. A ja sa bojím, čo povie. Subnautica. Subnautica, jo! Pozdravíme ho do kamery. Čauko, Subnautica, super hra, jedna z mojich obľúbených. Pozeral som, že aj futbal zvykneš hrávať. Je to šport, ktorý ťa baví najviac? Áno. A okrem toho ešte niečo? Ping-pong, občas basketbal, floorball. Myslím si, že to aj stačí. Súťažiaci číslo 2, Daniel, poďme si pozrieť tvoju videovizitku. Ahojte, volám sa Daniel, mám 14 rokov a som z Bratislavy. A Bratislava, Petržálka! Nie predmet, čo by ma nebavil, ale najradšej mám geografiu, dejepis a matematiku, ktorú ma učí moja triedna učiteľka. Veľmi ma baví lyžovanie, bicyklovanie, plávanie a turistika, ktoré sa venujem s celou našou rodinou. A zo všetkého najradšej mám futbal, ktorému sa aktívne venujem. Jednou z mojich záľub je hra na gitare. V voľnom čase rád čítam knihy a pozerám filmy a seriály prevažne žánru sci-fi a fantasy.
Mojím snom je pracovať s vesmírnymi raketami a objavovať vesmír. Mojím veľkým vzorom je Elon Musk, ktorý pre ľudstvo v tejto oblasti už veľa urobil. Do duelu som sa prihlásil, lebo som chcel otestovať svoje vedomosti. Objavovať vesmír iba zo Zeme alebo letieť aj hore? Aj zo Zeme, aj letieť. Takže skúsiť všetko. A to hranie na gitare, ako dlho sa tomu už venuješ? Asi 5. rok, asi tak nejak. Celkom dobre ti to ide, vieš aj spievať do toho? Nie. Nie, takže iba hranie na gitare. Iba hranie. A keby si si mal vybrať, budeš hudobník alebo športovec? To asi ťažké, možno športovec. Alebo sa venovať tomu vesmíru? Skôr ten vesmír. Odohráš zápas a potom si zahráš pesničku, nie? Tak, ja vám držím palce obom v ďalších našich kolách, ideme do toho druhého. Pred nami je druhé kolo, v ktorom sa nám môže bodový stav našich súťažiacich pekne navýšiť. Chalani, čaká vás 10 tém, 10 otázok. Vyberáte si ich pre seba a môžete staviť 20, 40, 60, 80 alebo 100 bodov. Ak náhodou váš súper nebude vedieť odpovedať alebo odpovie nesprávne, môžete odpovedať vy na túto otázku a získate jeho body. Poďme si pozrieť témy druhého kola. Kto to spieva? Viete po francúzsky? Ja som mal nemčinu. Opravte meno autora. Slovenské obce. Pre rýchlych počtárov. Influenceri. Influenceri, vojny, to čo? Chemické prvky, Biblia a v slove je pán. Začíname, Maťo, tebou ako súťažiacim číslo 1. Čo si vyberieš? Daj tam poštárov, nie? Poštárov. Ja stavec! Za 60, pekne. Poj. Tak, počúvaj pozorne. Myslím si číslo. Keď k nemu pridám 3 a výsledok vynásobím 2, dostanem 16. Takže musíš vydeliť 2 a oddať 3, to je 8 minus 5. 3 je 5, nie? Ty si veľmi rýchly počtár, musím povedať. Matematika v škole ti ide dobre? Áno. Jednotky? Mhm. No aj to je hlavička. No, aj tu máš jednotku odo mňa. Myslel som práve na číslo 5, ono sa to k tomu dá veľmi jednoducho dostať, keď to budeme tak spätne nejako konfrontovať. 16 deleno 2 je 8 minus 3, 5. Správna odpoveď. Na tvojom konte 270 bodov, Daniel má 300. A s Danielom ideme taktiež vyberať tému. Chemické prvky za 60. Taktiež za 60. Ako sa volá tekutý kovový chemický prvok, ktorý je jedovatou látkou a napriek tomu sa stále používa? Zneškodňuje sa práškovou sírou a poznáme ho aj pod názvom živé striebro. Ortuť. Dobrý sú obidva zatiaľ. Zatiaľ veľmi rýchle a správne odpovede. Je to tak, ortuť. Vieš aj, kde sa používa aktuálne? Doma, v teplomery. Teplomery. Neviem, či ste rozbili niekedy teplomer. Vtedy je vidieť to živé striebro. Poďme na ďalšiu tému. Aktuálne stav 360 pre Daniela, 270 pre Martina. No, Martin, čo to bude? Influencery, za 40. A koľko iba 40? Za 40. To musí byť niečo easy, podľa mňa. Pod akým pseudonymom poznáme Filipa Jánoša, ktorý pred pár rokmi účinkoval vo vedomostnej súťaži Duel, na svojom kanáli uverejňuje videá a podľa sociálnych sietí medzi jeho najobľúbenejšie jedlá patrí polievka Ho a pizzové taštičky. Fifko. Fifko. Najlepší Duel dneska, nie? To je prvýkrát Duel, ty peček, čo akože sa pýtal sa kvôli mne a dostal ešte aj takúto otázku, čo si? Správna odpoveď, 310 bodov, na tvojom konte, Daniel 360 bodov. Tak, Daniel, čo to bude za tému pre teba? Opravte meno autora za 60. Poďme opraviť meno autora. Samo Tatarka napísal báseň Turčín Poničan. Samo Chalúbka. Chalani, šikovní ste. Veľmi šikovní. Zatiaľ uvidíme, ako to pôjde ďalej. Samo Chalúbka, aj keď jeho najznámejšia báseň je určite Morho. Vedeli by ste niekto zarecitovať? Mňa sa nepýtaj. Morho, detstvo mojho rodu. A to je tak všetko. Mňa sa hlavne nepýtaj. Fifko, skúsiš to doplniť? Sama, ja neviem. Morho, detvo mojho rodu. Samozrejme, že viem, Morho. Hoj, Morho, detvo mojho rodu. Kto krade mojou rukou, siahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dáš v tom boji divokom. Mor ty len a vole nebyť, ako byť otrokom. Dobre, poďme ďalej. Stav máme 420 pre Daniela, 310 pre Martina. A s Martinom vyberáme ďalšiu tému. Vojny za 60. 60, OK. A otázka znie. Z akou vojnou z obdobia antiky súvisí zaužívané slovné spojenie jablko sváru? To si pamätám, ale ja neviem. Nemají sa ani písať. Nič. Ani typ. Daniel? Nebudem. Nie, neskúsiš ani ty. Je to trojská vojna. Pochádza z gréckej mytológie toto spojenie a využíva sa na označenie niečoho, čo zapríčinilo nezhodu, spor alebo iné problémy.
250 bodov Martin, Daniel 420. Daniel, opäť téma pre teba. Daľo. Kto to spieva za 60? Dáme si ukážku. Kto to spieva? No a poďme si teda vypočuť, že čo budeme vlastne hádať. Zem pradávnych slnk v chladnom tieni tajomstiev na mapách dávno niet. No, a otázka znie. Vidím, že sa usmievaš, možno už tušíš. Počuli sme hit Atlantída, speváka, ktorý bol prvým slovenským zlatým slávikom, hral v muzikáli Neberte nám princeznu a nahral album v slávnom londýnskom štúdiu Abbey Road. No. Ako sa volá? Miroš Bírka. Tak nevieš, tak rovno ven. Miroš Bírka je správna odpoveď. A hral si niečo aj od neho na gitare? Možno, nepamätám si. No, ale keďže nespievaš popri tom, ako hráš, takže ani možno niekedy nevieš, že od koho vlastne hráš song. 480 Daniel pre teba, 250 má Martin a s Martinom ideme vyberať tému. Slovo je pán. Pán. 20. Tak, pozrime si najprv obrázok, ktorý súvisí s otázkou. Pán, panamský prieplav, alebo čo? Neviem. A otázka teda znie. Prieplav spájajúci Tichý oceán a Atlantický oceán. Nebol by som pán panamský, z aký pamätám. Sa volá? Pán, ak to má byť pán. No, Baťo, nedával pozor na geografii. Nič, tak Daniel, skúsiš to? Panamský prieplav. Panamský je správna odpoveď, áno. A aj tento prieplav mimochodom môže za to, že všetky lode na svete sa začali stavať maximálne do takých rozmerov, aby sa do neho vošli. Tá šírka je okolo 33 metrov, no ale teraz zas loď nemôže byť taká presne taká istá široká, lebo by sa tam zasekla. 500 pre Daniela, Martin má 230. Daniel, ešte zo pár tém máme v druhom kole, čo si vyberieš? Bibliu za 40. Poďme na otázku pre teba. Najrozšírenejšiu základnú modlitbu kresťanských cirkví, ktorú podľa Biblie naučil Ježiš svojich učeníkov, poznáme pod názvom o... Otče náš. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Daniel, pokračuješ vo veľmi rýchlych odpovediach a správnych. Otče náš, alebo Pater Noster po latinsky. Správna odpoveď, 540 bodov pre teba, Martin 230. A opäť, tu máme ešte nejaké tie témy. Vyberáš si poslednú pre seba. Slovenské obce, za 10. Poďme na to, samozrejme poslednú v tomto kole. Opäť sa pozrime spolu na fotografiu. Tak to si asi netipnem. A otázka znie. Obec v okrese Liptovský Mikuláš, ktorej sa od roku 1953 uskutočňuje najstarší a najrozsiahlejší celoslovenský folklórny festival, sa volá v... Končí sa na dlhé A. Neurazte sa všetci, čo sú odtiaľ. Nebol som na folklórnom festivale. Daniel, skúsiš to? Nie. Nie, nie. Folklór vám nie je blízky? Ne, ale počul som to určite niekedy. Určite áno, Východná. Východná je tá obec. Prvý ročník Východnej sa konal ešte pod názvom Slávnosti piesní a tancov a trval iba jeden deň. Od 5. ročníka je to už trojdňový festival, veľmi známy na Slovensku. Martin 210 bodov, 540 má Daniel. A Daniel, pre teba ostala posledná téma v druhom kole. Ja neviem po francúzsky. Viete po francúzsky? Za koľko to bude? 20. 20 bodov v hre. Odkiaľ kam cestovali traja ľudia v strele, v románe Žila Verna z roku 1865, ktorého pôvodný názov sa začína De la Terre a la Lune. Zo Zeme až na mesiac. Čo si, ale Lune mesiac, no? No? Je to správna odpoveď. Trošku som ťa chcel natiahnuť, aby si zapochyboval, ale nezapochyboval si. Zo Zeme na mesiac, celý názov je naozaj dosť komplikovaný pre mňa osobne, tak ja poviem ten slovenský, je to Cesta na mesiac od Žila Verna. Poďme si pozrieť, ako sa vám teda darilo v druhom kole a aký máme stav. Martin má 210, Daniel 560, ale v tom treťom kole sa môže všetko zmeniť. Martin, musíš zabrať. To je jedna dobre mierená 350 a dáš ho dole. V tomto kole môžu byť v hre ešte vyššie stávky. Martin a Daniel, môžete staviť na svoju odpoveď, alebo teda na otázku, tak ako v druhom kole, ale ešte aj viac, 150, 200, 250, 300 a 350 bodov. Ale už nemôžete zobrať súperovú otázku. Opäť vás čaká 10 tém, poďme sa na ne pozrieť. Uvidíme, či v treťom kole risk sa bude rovnať zisk. Ja vám pripomeniem, že vyberáte tému pre svojho súpera. Témy sú slang mladých, odkiaľ, slávne múry, hudobné nástroje, kto som,
počítačové hry a videohry, no a tu ostrovné sa teším, štáty, hry sa pojmy z literatúry, lyžovanie a automobil. Maťo, začíname opäť tebou. Vyberáš tému pre Daniela. Lyžovanie. Lyžovanie. Za koľko? 40. 40 bodov. Akou farbou sú vyznačené zjazdovky, ktoré patria k najťažším? K takým patrí aj zjazdovka v Lomnickom sedle. Čiernou. Čierna je správna odpoveď. Je to tak. Zvykneš lyžovať? Áno. A poznáš teda aj čierne zjazdovky. Už si po nejaký išiel? Ešte nie. Ďakujem, že nie. Radšej nie. To až naozaj skúsení lyžiari. Poďme sa pozrieť na fotografiu. No, to nevyzerá až tak strmo z fotky, ale keby si tam stál tam hore, tak ti hovorím, že normálne to otočíš rovno na mieste. Stav máme aktuálne 600 pre Daniela, 210 pre Martina. Jaký náskok má. A Daniel, teraz je to na tebe. Vyberáš tému pre svojho supera. Pojmy z literatúry. Ojojo, literatúra. Za 60. 60 musí. Poďme na otázku. Na túto otázku nepotrebujeme odpoveď, pretože vyplýva zo samotného textu. Aký prívlastok má otázka, ktorú považujeme za jeden z umeleckých prostriedkov? Básnická. Prívlastková. Básnická alebo rečnícka otázka. Ja nebudem uvádzať teraz príklady, ale mohli by sme poprosiť Fifka, a čo poviete chalani, koľko by mohol povedať básnických alebo rečníckych otázok? Dve. Môže byť. Zhodneme sa na dvoch. Fifko, je to na tebe. Dve básnické alebo rečnícke otázky. Ah, mám. To je presne taká tá otázka, ako keď sa mi to spýtane. Fifko, už vieš, že sulfúr je síra? Alebo keď dojde učiteľka do tédy a spýta sa, žiaci moji, isto ste na dnešnú nečakanú písomku pripravení, že? 270 bodov pre Martina. Daniel má 600. Martin, vyberáš tému. No? Slavné múry. 40. Múry, to poznám ten Prahe. Lenonov. Otázka Lenon múr. Ktoré mesto bolo od roku 1961 až do roku 1989 rozdelené dlhým múrom s ostnatým drôtom, zátarasami a strážnymi vežami? Múr je najznámejším symbolom studenej vojny a rozdelenej Európy. Berlín. Šikovno. Jedným slovom. Je to tak. Berlín, a v Berlíne bol berlínsky múr. Jak upravil za ten typeček. Tak, stav máme v tomto momente 640 pre Daniela. Martin má 270, ale stále ešte je tu dostatok tém a dostatok otázok. Daniel, vyberáš tému pre Martina. Kto som? Kto som? Za 40. Za 40 otázka, kto som? Pozrime si najprv spolu fotografiu. To je Izák. Však to je, čo mu padlo jablko na hlavu. Otázka znie. V 17. storočí som pomocou skleneného hranola rozložil biele svetlo. Vlastnoručne som zostrojil prvý zrkadlový ďalekohľad, ktorý zväčšoval skoro 40 krát. Daroval som ho Londýnskej kráľovskej spoločnosti, ktorá ma prijala za svojho člena. No počkaj, ale jaký sklený hranol? Ja by som povedal Newton k Vojtovi jablku. Ináč vôbec nie, by to robil nejaký zrkadlový ďalekohľad. Daniel, vedel by si odpoveď? Isaac Newton. Isaac Newton bola správna odpoveď. Nevadí, nevadí, stále dosť otázok pred nami. Martin má 230 bodov, Daniel 640. Martin, ideš vyberať otázku pre svojho súpera. Odkiaľ? Odkiaľ? 60. Odkiaľ kam? A počúvaj pozorne. Žiarenie, ktoré k nám prichádza zo vzdialenosti cca 150 miliónov kilometrov, prejde atmosférou Zeme a kým dopadne až na jej povrch, ubehne cca 8 minút. Odkiaľ toto žiarenie prichádza? Zo slnka. Je slnečné. Zo slnka je opäť správna odpoveď, je to slnečné svetlo alebo slnečné žiarenie. Navýšil si opäť svoje bodové konto, aktuálne už na 700 bodov. Martin, 230. Daniel, si na ťahu a vyberáš tému. Automobil. 100. 100, ideme vyššie. A tu je tvoja otázka. Najpoužívanejším materiálom na výrobu karosérie automobilu je vďaka svojim vlastnostiam a cene o... Olovo. Oceľ. Ja neviem. Rýchla správna odpoveď opäť. Oceľ, je to tak. Martin, máš 330 bodov. Daniel, 700 bodov. Martin, vyberáš teraz tému opäť pre Daniela. To sú posledné otázky. Už nám ich tam veľa neostalo. Ostrovné štáty. 60. Pozrime si najprv fotografiu. To je Írsko.
Štát z fotografie je členom Európskej únie, jeho symbolom je trojlístok, patrónom Svätý Patrik. Vďaka zeleným lúkam a pasienkom má prezývku Zelený ostrov a pochádza z neho aj slávna hudobná skupina U2. O ktorý štát ide? Írsko. Hej! Opäť správna odpoveď. Je to tak. Vôbec sa tam mimochodom nevyskytujú hady v tom Írsku, takže pre niekoho, kto nemá rád hady, mohol by tam zájsť. Keby tam pavúky neboli, tak tam idem. 760, Daniel na tvojom konte, Martin 330. No a čakajú nás posledné témy. Uvidíme, čo sa z toho celého vyvinie. Daniel, vyberáš tému pre Martina? Hudobné nástroje. Za 20. Čo? Za 20. Martin, čo si spravil práve? V roku 2021 ohlásila firma LEGO novú súpravu v tvare hudobného nástroja pod názvom Fender Stratocaster. Túto súpravu navrhol Slovák Tomáš Letenaj a skladačka má tvar... Čo? To som živote nepočul. Nikdy nič také. Typne si gitara. No a tu sa musím opýtať. Daniel, vedel by si? Elektrické gitary. Je to gitara, elektrická gitara, ak by sme to chceli úplne presne. Takže myslím si, že ty ako hudobník, ktorý hráva na gitaru, to musel vedieť. Stav máme pre Martina 310, pre Daniela 760. Ostali nám posledné dve témy. Martin, vyberáš tému pre súpera? Oho, to sú dve také dobré otázky celkom. Počítačové hry a videohry. Počítačové hry a videohry za koľko? Za 20. Ktorý slovenský futbalista má vo videohre FIFA 21 najvyšší rating? Milan Škriňar. Čo? Vedel by si aj koľko? 87. 85 mal v 21-čke, 22-ke teraz najnovšej, už má 86. Možno o rok 87 bude mať, ak sa mu bude dariť. 780, Daniel na tvojom konte, Martin má 310. No a posledná téma nám ostala. Martin, potom ukonči 350-kou, poď! Slang mladých. Martin, za koľko to bude? Za 350. Za 350, teraz ideme do toho. Aké cudzie slovo používajú väčšinou mladí ľudia na pomenovanie napodobeniny módnej značky, takzvaného neoriginálneho imitovaného výrobku? Fake. Fake! Ty si sa pozrel na mňa, takže však. Samozrejme, je to fake. Áno, máš pravdu. Je to fake, takéto slangové slovo sa používa. No a ja som teraz vedavý, že ako vlastne vyzerá ten náš stav? Daniel 21-0. Martin 660. Po treťom kole správnych 12 odpovedí, nesprávnych 8. A Daniel si išiel pekne za víťazstvom. 780 bodov, správnych 21 odpovedí. A predstavte si, nesprávna ani jedna odpoveď. Zaslúžené víťazstvo teda, ale pekné výkony. Poďte spolu so mnou v tomto momente do knižnice. Tri kola dnešného duelu junior sú za nami. Teraz ideme odmeňovať, pretože u nás odmeníme každého. Nikto neodíde s prázdnymi rukami. Martin, dnes to na výhru nestačilo, ale máme pre teba ako spomienku aspoň takýto sedací vak, nech sa páči. Ďakujem. Veríme, že si to užil u nás. No jasne, užil som to. Tak snáď sa niekedy aj s Fifkom stretnete, nie? No, dúfam to. Fifko, dúfam, že to zariadiš. To by bolo dobre, to by bolo fajn, to by bolo fajn. Martin, maj sa pekne, ahoj. Dovidenia. Daniel, no a s tebou ideme vyberať z našej knižnice, ktorá je rozdelená do troch úrovní. Pre teba, keďže si nahral dostatočný počet bodov, je určená tá naša spodná úroveň s najväčším počtom kníh. Takže môžeš si vyberať. Napínavej. Zoberiem toto. Zober. Tak sa pozrime, čo to tu máme. Apollónov pád. Pozerám, že všade je rovnaký spisovateľ, Rick Riordan. Asi ho poznáš. Páčil som o ňom, že vraj je dobrý. Takže by sa ti to malo páčiť. Pomôžem ti to zobrať, alebo to zvládneš? Tak poprosím pomoc. OK, potom ti pomôžem. A keďže sa nám končí duel junior, ak by si chcel ešte niekomu niečo odkázať? Áno, ak môžem, pozdravím rodinu, kamarátov, spolužiakov a triednu učiteľku. Ahojte. To je pekné, ahojte to je všetci. Pekné. A duel junior je tu opäť o týždeň. Majte sa krásne. Dovidenia, ja sa teším o týždeň. Majte sa krásne. Lúčte s vami, Fifko.